Každý chlapec má inak taký sen, podľa mňa. No daj. A ten sen spočíva v tom, že chcel by byť kamionista, potom smeťar, ale potom to akože trošku upgradne a chcel by lietať napríklad na lietadlo alebo vrtuľníku alebo podobne. A takýto sen sa splnili aj nášmu hosťovi, ktorý je lekár z vrtuľníka. Michal Pečík. Miško, dobré ráno ti prajeme. Ale ono to, ráno. Ty si sa nestal hneď, hej, teda lekárom vo vrtuľníku, lebo to, Lucia, ti teraz ideme taký mini životopis povie. Ideme dať celý začínal si ako sanitár v Martinskej nemocnici. Postupne si sa prepracoval cez vodiča dopravnej zdravotnej služby, vodiča na záchranke, zdravotníckého záchranára, horskú a vodnú záchrannú službu a hasičov, až napokon zdravotníckého záchranára záchranky a vyštudoval si aj medicínu. Popri tom všetkom. Dá sa to? Splnil sa ti sen? Sedím tu, tak sa to dá. Ale ja si plním sny celý život. Mm-hmm. Takže ešte som s tým neskončil. Aha. A tak verím, že ešte budem teda pokračovať v takejto ceste. Mm. No, čo je ďalší cieľ tejto cesty? Tak ja už som povedal, že sa prihlásim do Európskej vesmírnej agentúry, ale ešte ma čaká nejaká cesta určite. V podstate momentálne je môjim cieľom byť profesionálny pilot. No a potom už asi tá Európska vesmírna agentúra. No páne, teda akože ciele sú vysoké. Čo, je skutočný? Je skutočný. Nie je to umelá inteligencia, je skutočný, si predstavte. Som hej. Viac skutočný. Aký je to pocit takto si plniť vlastne tie sny? Lebo niektoré prichádzali ako keby až tak počas tej práce. Aj to, že si sa stal lekárom, tak si sa stal až vďaka tomu, že si začal robiť tú prácu. Vždy to bol nejaký taký impuls posunúť sa ďalej. Bol som zdravotnícky záchranár, chcel som viac pomáhať pacientom, dostal som sa do situácie, že už som bol limitovaný. Tak som videl, že tá medicína je taký prirodzený posun, akoby vpred. Posunul som sa cez tú medicínu, stal som sa lekárom a povedal som si, že by som sa chcel posunúť nejakým spôsobom ďalej. Začal som lietať, tak som si povedal, že budem lietať profesionálne. Keď som začal lietať, počas výcviku som sa dostal na ten vyšší stupeň, na tú leteckú akrobáciu a v podstate stále sa mi akoby otvorí ten nový svet, v ktorom sa môžem posúvať ďalej a vlastne to ma naplňa, takže, takže kráčam. No evidentne tie ciele si plníš, takže nepredpokladám, že by sa ti nesplnil ten najväčší, čo máš aktuálne, teda tú Európsku vesmírnu agentúru, ale poďme sa možno rozprávať aj o takých konkrétnych veciach, lebo vy lekári, či už ste vo vrtuľníkoch alebo sanitkách, tak vidíte veľa dopravných nehôd. Možno keby si vedel tak aj apelovať práve pred týmito sviatkami na ľudí, lebo veľa tých nehôd je veľmi zbytočných. Tak čo by nemali robiť podľa teba z tej tvojej praxe? Ako v podstate asi si treba uvedomiť, že 99% tých nehôd je zapričinených ľudskou chybou. Dnes už nežijeme v dobe, kedy by zlyhanie techniky a spôsobilo dopravnú nehodu. Takže byť tolerantnejší, možno sa menej ponáhľať ruku na srdce, koľkokrát sme možno riskantne obiehali a na semaforoch o 2 minúty sme sa stretli s autom, ktoré sme obiehali. Čiže sami sme prišli na to, že to nebolo úplne asi potrebné. A nie trúbiť na seba, proste byť ohľaduplnejší a niekedy menej je viac. Niekedy prísť o 2 minúty neskôr je viac. Vidíme aj nepríjemné zábery, žiaľ reálne, z nehôd dopravných. Za teba teda najčastejšie príčiny sú to, že ľudia sa ponáhľajú, sú agresívni na tej ceste a podobne. Je ešte niečo, čo by si chcel smartfóny? Spomenúť? Možno. Tak vo všeobecnosti samozrejme používanie akýchkoľvek zariadení, ktoré by mali odviesť pozornosť vodiča od riadenia toho vozidla, nie sú vhodné, ale celkovo je to možno taká neuponáhľať sa zbytočne, nepresadiť tie 2 minúty na úkor tej bezpečnosti. Mm-hmm. Keď vidíme, že sa napríklad zbiehajú tie pruhy, častokrát sa nám stavajú dopravné nehody zbytočne, tak pustím toho človeka, keď sa tlačí. Nemá to význam, akože sa ako. Ja to vnímam možno veľakrát aj sám empiricky z ciest, že každý chce mať ako keby ten svoj kúsok cesty, že teraz ty sa mi sem nebudeš predsapchať, lebo ego. Teraz ja tam idem. To ego. Presne, to možno ego. Na chvíľočku to ego potlačiť. A no, keď si uvedomím, že mám vzadu dve malé deti a možno aj ten človek presne ďalší, tak presne vtedy možno asi. A samozrejme používanie bezpečnostných pásov, používanie všetkých aktívnych, pasívnych prvkov bezpečnosti, nevypínať si tie systémy. Ak napríklad je niekto lepší vodič a skúsenejší vodič, tak z môjho pohľadu má o to väčšiu zodpovednosť za tých menej skúsených na tej ceste. Takže ak vidím, že to niekomu naozaj nejde, nebudem mu zvyšovať v podstate tú mieru stresu tým, že budem na ňo tlačiť, trúbiť, vyblikávať. Ale nebodaj stane nešťastie, ty si v podstate napríklad v tej sanitke taký aniel strážny tých ľudí, ktorých prevážate do nemocnice, ak je to nebodaj aj nejaký vážny stav. Čiže ty celý čas toho pacienta ako keby musíš udržiavať pri živote. Čo sa deje v sanitke pri prevoze?
Tak v podstate je jedno, či je to vrtuľník, alebo je to záchranka. V prvom rade sme tým. Rozhodne je to o týme, mám skvelých kolegov a áno, my sme tí, ktorí zodpovedajú za to zdravie toho pacienta. V tom momente, keď sa k nemu dostaneme, tak v podstate našou úlohou je ho stabilizovať. A ak nie v lepšom, tak pokiaľ je to možné v rovnakom stabilizovanom stave ho previesť do koncového zdravotníckeho zariadenia. Takže áno, my sme tam samozrejme od toho, aby sme ho monitorovali, kontrolovali, dali mu tú urgentnú liečbu a postarali sa o to, aby ten transport bol pre ňoho čo najkomfortnejší, aj z pohľadu, povedzme, riešenia tlmenia bolesti a tak ďalej. Mm. Veľa ľudí, ktorí sa práve venuje tomuto povolaniu, teda zachránia života, hovorí, že najhoršie, čo môžu vlastne ale aj lekári zažiť, je, keď je autonehoda alebo niečo, čokoľvek, kde hrá hlavnú úlohu dieťa. Uh-huh. Či je teda ešte živé, alebo už bohužiaľ nie, tak toto je asi niečo, s čím sa aj ten lekár musí vyrovnávať, predpokladám. Určite. U mňa je to dlhodobý proces. V podstate to sú roky, ktoré človek vyzrieva a vyzrievate stále. Veľmi sa ten pohľad mení aj s príchodom vlastných detí. Úplne inak vnímajú kriticky choré dieťa a mladí 20, 22, 25 roční kolegovia, ktorí deti nemajú. Inak pokiaľ máte dieťa prípadne v rovnakom veku, ako je to dieťa, ktoré je postihnuté, aproximujete to úplne iným spôsobom. A inak to už vnímajú starší kolegovia, ktorí majú, ako sa hovorí, čo to odžité. Ale vždy je to nepríjemné. Vždy je nepríjemné vidieť trpieť dieťa. Na druhej strane, a pokiaľ viete účinne pomôcť a viete vtedy tomu dieťatku pomôcť, či už od tej bolesti, alebo tým správnym zásahom, tak máte určitý pocit zadosťučinenia. Predpokladám, že potrebuješ aj ty pri svojej práci nejakú psychohygienu. Vraj chodíš do fitka. Je to čisto iba životný štýl, alebo sa ti zíde kondička aj v teréne? Je to prienik. Je to úplný prienik, je to psychohygiena, je to fyzická potreba udržiavať sa teda fit, pretože my pracujeme častokrát v infekčnom prostredí, pacientov si nevyberáme, zároveň aj pre nejaké moje ďalšie športové vyžitie, fyzickú prípravu a v konečnom dôsledku aj fyzická kondícia toho záchranára je pomerne potrebná v tom teréne, pretože hlavne na tej leteckej záchranke sa dostanem do situácií, kedy využijem aj takú výraznejšiu fyzickú zdatnosť. To znamená, že čo, keď sa potrebuješ niekde zlaniť, alebo teda zobrať toho človeka, ktorý je v nejakom neprístupnom teréne. Pri tých špeciálnych záchranných činnostiach, keď som tam s tým pacientom sám a je to povedzme nejaký drevorúbač v lese, ktorý je privalený stromom, tak potrebuje človek určité fyzické zručnosti. Veľa ľudí, keď je aj zranených, tak sú takí ako keby v šoku a veľakrát ani nechcú nejaké ošetrenie, kričia a nadávajú. Stretávaš sa možno aj ty s takýmito prípadmi? Určite. A čím to je vlastne spôsobené? To je výzva pre nás profesionálov, aby sme vedeli adekvátne reagovať. Pozrite, dneska žijeme v zvláštnej dobe, kedy ľudia sú veľmi precitliveli a je úplne prirodzené, že v momente, keď vy náhle vypadnete zo svojej komfortnej zóny nejakým úrazom alebo náhlym ohrozením zdravia, tak tie reakcie sú rôzne. Nie každý reaguje pokojne, ľudia zvyknú kričať, zvyknú nadávať. A rokmi praxe som sa naučil to nesúdiť. Jednoducho niekedy aj tie nadávky voči nám, oni nie sú v skutočnosti smerované voči nám. Je to len taký výrazný prejav navonok, že ten človek akutne potrebuje pomôcť. Takže je to asi spôsobené nejakým šokom možno aj do istej miery určite áno. No viete, nie každý znesie to, že ide ráno do práce, má naplánovaný týždeň a v priebehu v podstate sekundy sa mu takto lusknutím zmení ten život, pretože dojde k dopravnej nehode. Čiže dobre, čiže ľudia očakávajú, že ošetríte ma, ja idem ďalej a napríklad ani si neuvedomuje, že aj to sa stáva, áno. Stalo sa mi, že pacient mal otvorenú zlomeninu nohy a v podstate chcel náplast, lebo on ide do práce. Sú aj úsmevné príhody. Šok, strach, adrenalín je niečo, z čoho máš ty strach. Vieme, že si akrobatický pilot, čiže tam predpokladám, stváraš všelijaké kúsky vo vzduchu, vypínaš motory. Máš aj ty nejaký strop toho? Snažíme sa nevypínať motor. Uh-huh. A áno, letecká akrobácia je špeciálny letecký šport, v podstate extrémny, kedy to lietadlo privádzame do režimov pádu, rôznych obratov, ktoré sú v podstate hlboko pod pádovou rýchlosťou. Strach nie. Strach tam miesto mať nesmie, musí tam byť pokora, musí tam byť rešpekt, človek musí mať naučené postupy a musí byť v tej danej chvíli prítomný len v tom momente. Mm-hmm. A to je asi to, čo láka všetkých športovcov v rámci tých adrenalinových a extrémnych športov, že sú v tom danom momente. Pretože ja keď do toho lietadla sa dám, musím si byť vedomý toho, že nech sa stane čokoľvek a stať sa môže čokoľvek, môže zliať technika, musí mať plán A, plán B, plán C, akým spôsobom to budem riešiť. To znamená, kedy odhodím kabínu, či z toho lietadla vyskočím, použite padáku. Musí to mať proste človek utriedené. Ale chcel by som povedať, že to určite nie je nebezpečné, pretože tak ako horolezec to mnohí odsudzujú a povedia, že sú to blázni. Mm-hmm.
Ak dodržujete postupy, ktoré sú stanovené, tak je to oveľa bezpečnejšie. A ja rád hovorím, keď chodím skákať s padákom, že cesta na letisko autom je štatisticky nebezpečnejšia ako samotný zoskok s padákom. Mm. Ale to ako keby v takom rozpore s tým, čo robíš, že zachraňuješ životy a hovoríš ľuďom, teda dbáš na to, aby teda dávali na seba pozor. A potom potrebuješ aj ty takéto niečo vyskúšať. Ale to zaujímavé. Ale tak ja na seba dávam pozor. Hej. No a toto je ale otázne, lebo to nie je otázne, to o tom nepochybujem, že dávaš na seba pozor, ale že to sa ani nedá natrénovať, lebo hovoríš, že máš A, plán A, plán B, plán C, ale ten sa predsa natrénovať až tak nedá. Čiže to je vlastne o tom, že natrénovať si tú rozhodovaciu schopnosť, že čo v tom danom okamihu vlastne môže spraviť. Určite, a to je práve o tej skúsenosti, o tom tréningu, mm-hmm. o tom, že sa neustále človek vystavuje tým situáciám a následne sa učí na nesprávne reagovať. Mm-hmm. Ty môžeš viesť lietadlo aj v noci? Vieš si aj vrtuľník. Užiť? Ja som pilot lietadla. Áno. Vieš si tu ten let užiť a obzerať sa aj okolo po krajine, užiť si západ slnka, alebo musíš reálne sa iba sústrediť na tie budíky a sledovať technický stav? Ja lietam za podmienok VMC, čo sú v podstate podmienky viditeľnosti Zeme. Mm-hmm. Takže predpis hovorí, že musím lietať v období, kedy som schopný pozorovať ten horizont. Mm-hmm. Samozrejme, v tej noci je to trošku iné, ale v rámci General Aviation je let v noci asi to najkrajšie, čo môže človek zažiť. Samozrejme, tie prístroje sú veľmi dôležité a človek ich pravidelne kontroluje. Máme taký jednominútový sken. Ale nie je nad to vidieť nočnú nasvietenú Bratislavu z nejakých 3000 feetov. To je jeden z najkrajších zážitkov v rámci letectva. Pre mňa určite. Môžeš tam teda tak vypnúť a užiť si to na chvíľočku. Slovo vypnúť by som kopite nepoužíval. Sú sviatky. V podstate v piatok sa polka Slovenska presúvala z východu na západ, zo západu na východ. Je niečo možno, čo by si aj ty tak odporúčil ľuďom v týchto časoch presúvania sa a križovania mapy Slovákov, čo by možno mali dodržať, ako by sa mali na cestách aj správať? Tak ako som povedal v úvode, buďme k sebe tolerantní, niekedy menej je viac, nestresujme sa toľko a viac si ten život možno užívajme v takom tom pokoji, v tom kľude s tými, ktorých máme najradšej a myslím si, že Michal, ďakujeme veľmi pekne za návštevu, za to zaujímavé rozprávanie, ktoré si nám priniesol. Všetko som to mal tak pred očami. To je to najkrajšie rozprávanie, keď človek si to vie predstaviť zároveň. Ďakujeme ešte raz. Nech sa ti teda splnia tvoje ďalšie sny.